Čaute priateľ, toto video bude také pokračovanie môjho predchádzajúceho videa, čo som robil ešte dávno, že deň zo života programátora. Teraz sa trošku porozprávam o deň zo života freelancera, lebo stále programujem, ale už na živnosť na voľnú nohu, takže taký freelancer. Čo sa zmenilo, sa možno pýtate? Nič. V podstate sa nič nezmenilo, jedine to, že mám vlastnú kanceláriu, ale deň vyzerá takisto. Ráno, keďže celý deň sedím na zadku, tak sa prejdem do roboty, alebo pojem na bicykli do roboty, aby som sa trošku hýbal. Potom prídem sem a už tu iba sedím. A to tiež sa mi nepáčilo len tak sedieť, tak som si zadovážil takúto storičku, že nesedá, ukážem. Je takáto mašinka, ktorá má obrovský sedák, na ktorom moja väčšia zadnica môže pohodlne sedieť. Máme tu takéto operadielko, ktoré ak zle sedíš, tak je veľmi nepohodlné. Takže ťa to núti sedieť dobre. Ale keďže je taká masívna, dosť ťažká, veľký sedák, tak sa dajú ľahko meniť nejaké pozície. Mám tu aj takúto loptičku, na ktorej si niekedy posedím. A napríklad úskale toho, že si freelancer, je to, že keď sa ti pokazí umývadlo, tak to musíš riešiť sám. Teraz ukážem, prečo mám rád túto stoličku a aké polohy sa dajú tak fajnovo na ne robiť, striedať polohy. Takže že vraj deň zo života freelancera ukazuješ nám, ako sa hýbeš. No je to tak, no lebo v podstate, čo ako freelancer sedím na zadku, tak sa potrebujem hýbať a potom už iba na tejto mašinke, na počítači programujem, čo treba podľa úloh, čo mi dajú. To je taký deň zo života freelancera, teda mňa, že sa musím hýbať a potom pracujem, programujem. Takže majte sa pekne. Ja svoju prácu mám rád, baví ma to. Ak teba tiež by mohlo baviť niečo takéto, že programuješ, niečo vytváraš, niečo robíš, tak sleduj môj YouTube kanál, môžeš si pozrieť moje kurzy a možno sa aj ty naučíš programovať a budeš tiež možno freelancer. Ale nezabúdaj, treba sa popri tom hýbať, lebo celý deň sedíš. Čau.